Modlitba za vlastné uzdravenie. Všemohúci Bože, skrytý v Najsvätejšej Trojici, Ty vieš, aký som, aká som. Ty vieš, na čo práve teraz myslím, aj to, ako sa teraz cítim. Ty vieš, čím som prešiel, čím som prešla a vieš aj to, čo ma čaká. A dokonca Ty jediný vieš, ako to všetko skončí. A Ty tiež ako jediný vieš aj kedy, kde a ako pobyt mojej duše v mojom tele na tejto zemi skončí. Prosím ťa, daruj mi telesné zdravie v celom mojom tele. Zbav ma už navždy úzkosti, strachu, nerozhľadenosti a veď ma, aby som Ti za zdravé telo a zdravú dušu ďakovala a každý deň sa s láskou a zodpovednosťou ako dobrý hospodár, dobrá hospodárka o svoje hmotné telo a nehmotnú dušu staral. Pane, daj, aby moje telo fungovalo tak, ako si ho stvoril v mene Ježiša Krista. Amen. Bože, len Ty jediný poznáš moje myšlienky, myšlienkové pochody, pocity, radosti, aj bolesti môjho tela a mojej duše. Poznáš ich lepšie, ako ich poznám ja. Žiaden lekár na svete, žiaden fyzioterapeut, žiaden zdravotný špecialista ani žiaden duchovný človek nevidí do môjho tela a mojej duše tak ako Ty. Ty poznáš moje telo lepšie, ako ho poznám ja. Ty lepšie poznáš aj moju dušu. Už vopred vieš, ako sa bude vyvíjať. Stárne moje telo, ako bude rozmýšľať veku moja duša. Všemohúci Bože, pomôž mi, prosím ťa, liečiť moju pamäť, môj rozum, moje spomienky, moje vedomie aj moje podvedomie, celú moju nervovú sústavu, každý deň a pomôž mi zahojiť všetky duševné rany od počatia, počas detstva a dospievania až do dnešnej dospelosti práve tu a teraz. Prosím ťa, daj mi spoznať pravdu o mne, ktorá ma oslobodí. Amen.